Od pondelka 8. februára je rómska osada Glejovka v karanténe. Rozhodol o tom regionálny úrad verejného zdravotníctva Bratislava na základe zvýšeného počtu pozitívnych prípadov na ochorenie COVID-19. Situácia sa v Glejovke zhoršila po ostatnom víkende. Glejovka sa testovala dvakrát, minulý týždeň v pondelok a ten predtým. Prvý týždeň tam bola nulová pozitivita a minulý pondelok sme tam mali dve pozitívne deti. Takže naozaj ten vývoj tam vyzeral veľmi priaznivý a verili sme, že to udržíme, ale po tomto víkende, kedy sa viacerí z nich necítili dobre a boli sa dať otestovať na našich odberných miestach, tak nám vlastne oni sami potom hlásili, že tá pozitivita nám tam stúpla. Príznaky covidu vykazuje väčšina tých rodín, ktoré sú v tej Glejovke. My momentálne pripravujeme pretestovanie celej komunity PCR testami, aby sme naozaj dostali taký ten presný obraz, už doľadujeme len posledné veci. My dúfame teda, že sa nám to podarí sprocesovať tak, aby to bolo buď zajtra, alebo najneskôr v štvrtok. Mesto zabezpečuje v osade kontrolu dodržiavania karanténnych opatrení, to znamená izoláciu v domácom prostredí a taktiež zníženie mobility. Rokuje sa o postupe pri vyplácaní sociálnych dávok a dôchodkov tak, aby bolo čo najviac obmedzený pohyb osôb z tejto komunity. Ale to budeme koordinovať aj s poštou a s našim sociálnym oddelením, tak aby sa samozrejme našla možnosť, ako im tie dôchodky samozrejme doručiť. Ideme podľa nariadenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Samozrejme, že ideme v súčinnosti aj s políciou, či už mestskou, alebo aj okresným úradom. Momentálne je tá osada trošku pod takým strážením alebo pod takým dohľadom, tak aby sme zamedzili tomu pohybu, aby teda všetci mohli naozaj zostať tej karanténe, tak si uvedomujeme, že na to musíme zabezpečiť normálne fungovanie a základné životné potreby. Snažíme sa im zabezpečiť drevo na kúrenie, lieky a všetky tie zdravotné potreby, ktoré potrebujú, základné potraviny a samozrejme všetko to, čo budú potrebovať, aby tie dva týždne naozaj mohli zostať v karanténe. S obyvateľmi Glejovky sú v kontakte aj viaceré organizácie, ktoré im pomáhajú. Či už je to občianske združenie aktivity Grineva, poslanci mesta Pezinok za mestskú časť Grineva, štátna organizácia Ministerstva zdravotníctva Zdravé regióny, ako aj Armáda spásy. Tak samozrejme, že po prvom zistení, o prvých zisteniach tá náhoda nebola príliš dobrá, ale po včerajšej návšteve aj Zdravých regiónov, aj teda zástupcov mesta a zástupcov Armády spásy, si myslím, že tá situácia sa pomaličky ukludňuje. Samozrejme, že bude ešte veľa vecí treba urobiť, aby tá situácia bola úplne kľudná alebo úplne dobrá. Ja si osobne myslím, že keď sa ukáže to, že sa o nich vieme postarať, tak to bude pre nich istý spôsobom ten impuls toho, že sa môžu ukludniť a že môžeme to spolu prekonať, túto situáciu, ktorá tam vznikla. Situáciu v Glejovke budeme sledovať a priebežne vás o nej informovať v našom spravodajstve a na profiloch televízie Pezinok na sociálnych sieťach.